Takže čaute, tu som zasa ja a furt mi to laguje, neviem prečo, keď netočím, tak mám dosť FPS a sme tu pri stavaní mojho skladu. No, takže som sám na serveri, aspoň by som tak mal byť. Neviem, prečo mi to tak laguje. Neviem, či Bandicam mi toľko bere, alebo čo. Potom vám ukážem, ako som pokročil v ťažení. Ty brďo. Viete, už mám enchantované veci, lebo máme XP farmu. Ale sa mi zdá, že to je o niečo lepšie. Keď som točil minulé, tak som mal 3 FPS, teraz mám 6 až. No, tak nic by som nepovedal, teraz mi to laglo. A našiel som už aj jednu pyramídu. Ešte čo ukážem. Neviem ani o čom sa mám rozprávať s vami. Sa teším, ty kokos, ale do školy nie. Tak blbo sa mi to stáva s takými malými FPS, mi to laguje. Celé, počkej. To prdelné. No škoda, že nikto nie je na serveri. A mne to kompletne celé zlaguje. Čo? Počkať. Takto, teda si zoberieme do ruky drevo.
to. Som zvedavý, koľko bude mať toto video. Na chvíľku to strihnem a zostávam tú podlahu. Tak som späť, už to tu mám dorobené a ideme sem dávať česty. Počkaj, takže drop, dáme tam rebrík, tu je rebrík. Dobrá, a teraz kobl. Ježiš, to je blbé. Ja neviem, prečo to takto furt blbne. Ty kokos, také proste to je, ježiš. A neviem kvôli čomu, aj FPS-ka by som si chcel zvýšiť, len neviem vôbec ako. Už mi to robil Monster, ale vyzerá to, že to moc nepomáha. Už ma to fakt štve, to rozbijem celé. Potom sa pôjdeme pozrieť ešte do XP farmy, ja si toto keď nebude začať, ja si toto potriedím. Nestačili mi česty. Dáme tam česty. Počkaj, toto dreva nemám. Koľko to máš? Želaza, zlata, diamondov. Idem si spraviť tú čestku. Už mám aj na poučný varenie a kotol tu mám. Potom budúci diel vám ukážem, ako si spraviť automatickú vypekáreň. Urobím taký tutoriál, ak sa mi bude chceť. Nebudem lenivý.
To potom rozkopem. Tak, dobre, toto by sme mali potom tam do obrazy a tak. Takže ukážem vám našu XP farmu. Vidíte? Máme tu aj takto. Ideme hore sa pozrieť, či všetko funguje. No počujem tam zombíkov, tak asi áno. Tak a oni teraz pôjdu dole, keď ja pôjdem dole. Vidíte, už to počuť môžete. Vidíte, a toto pustíte potom. To stačí. Vidíte, už som mŕtvy. Ja neviem, prečo mi si nich nepadli. Ale môžem na nich stavať môj meč. A ideme ku mne domov. No, ukážem vám ešte vrch. A budúci diel asi budem robiť farmy. Som XP. Enchanting a budem robiť farmy, lebo toto som na prd. No asi by som to ukončil, tak bol by som rád, kebyže ma zdieľate, odoberáte, alebo lajkujete, alebo komentujete tieto videá, alebo dislajkujete a takže čo? Čuste!